Ombudsmanka prečítala v parlamente svoju poslednú správu. Za 5 rokov jej mandátu verejného ochrancu práv ich bolo niekoľko, vrátane tých mimoriadnych. Napríklad o brutalite policajtov, hladných deťoch v detských domovoch, problémoch s bariérami v nemocniciach či školách, o dôchodcoch či resocializačných centrách. Naši poslanci ale väčšinou o nedodržiavanie ľudských práv na Slovensku záujem nemali. Niektoré jej zistenia ale napokon bez odozvy nezostali. Prečo ju teda poslanci tých 5 rokov tak veľmi ignorovali? A čo to o nich vypovedá? Ale najmä, ktoré boli jej najzávažnejšie zistenia a čo vypovedajú o nás, o našom Slovensku? Ako sama vníma svoj mandát a čo čaká od novej ombudsmanky Márie Patakijovej? O tom všetkom sa budeme baviť, ale ešte stále s aktuálnou verejnou ochrankyňou ľudských práv na Slovensku Janou Dubovcovou. Pani ombudsmanka, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Naopak, my ďakujeme, že ste prišli, aj vzhľadom k tomu, že je to náš posledný rozhovor s vami vo funkcii ombudsmanky, verím, že neposledný celkovo. Čiže hneď tá prvá otázka. Ste, pani ombudsmanka, spokojná s tým, že tú vašu poslednú správu, tú klasickú správu o vašej činnosti za posledný rok Národná rada Slovenskej republiky zobrala aspoň na vedomie? No tak to je taký bežný štandard, ktorý by v demokratickom štáte takto mal vyzerať. Ale na Slovensku to tak nebývalo. Nebývalo to tak, ale vyzerá to, že sa pomaly blížime k tomu štandardu. Hej, myslíte, že je to tým? Lebo ja som počul aj ministra vnútra Kaliňáka veľmi pekne v podstate o vás hovoril, priznal, že tam boli nejaké tie rozpory, ale že zároveň hneď sa odvolával aj na novinárske otázky v súvislosti s kamerovaním, alebo teda s nakrúcaním policajných akcií, že to všetko tam bude, že už aj na nových policajných staniciach budú lepšie tie miestnosti, kde skrátka tí ľudia sa zadržiavajú, kde sa vypočúvajú a tak ďalej. Čiže nebolo to preto, že končíte? Nechcel som byť hneď takýto. Trvalo to 2-3 roky, kým proste sa niektoré veci zrealizovali. Možno čiastočne tie kamery patria do tohto súdka, by som povedala. Ale samozrejme, že verejný ochranca práv by sa nemal uspokojiť s týmto, pretože ja som navrhovala, aby kamery boli aj v policajných budovách v tej časti, v ktorej polícia vypočúva. Áno, mal som pocit, že aj minister Kaliňák už naznačuje, že predvádza, čiže áno, aj toto by sa malo posunúť, tak vtedy si myslím, že by mohla byť verejnosť spokojnejšia. Dobre, ja sa dostanem aj k týmto veciam, ale v prvom rade som sa chcel opýtať, čo bolo také najdôležitejšie obsahom tejto vašej poslednej bežnej správy o činnosti verejného ochrancu práv na Slovensku za posledný rok? Tak ona sa delila ako obyčajne na tú časť, kde som podávala informáciu poslancom o porušovaní základných práv jednotlivých občanov, tých, ktorí sa obratili na verejné ochrancu práva, kde som to porušenie zistila. To sú prípady, ktoré vám písali a vy ste ich preskúmali a zistili. A kde som povedala, ktorý orgán, ako im porušil základné právo a či prijal alebo neprijal odporúčania. A druhá časť správy sa týkala tých prieskumov verejného ochrancu práv, ktoré sa robia preto, aby zistil verejný ochranca práv také systémové fungovanie niektorých inštitúcií. A navrhol prípadne zlepšenia. Zlepšenia. Rozumiem. A zároveň sa opakovalo aj tento rok moje konštatovanie, že pokiaľ ide o tú prvú časť, kde sú individuálne porušenia práv, tak tam sa častejšie dopracujú tie inštitúcie na základe návrhu verejného ochrancu práv k nejakej náprave. Ale pokiaľ ide o tie závažné systémové chyby a nedostatky, vo výsledku ktorých je aj porušenie a zásadné základného práva nejakého človeka alebo aj skupiny ľudí, tak tam sa zatiaľ k veľkému nadšeniu pri prijímaní opatrení nečišíme. Najzávažnejšie systémové zlyhania a návrhy na ich riešenie? Najzávažnejšie systémové zlyhania sú tie, na ktoré upozorňujem dlhodobo vo vzťahu k používaniu policajnej sily. A v súvislosti s tým, že naozaj nemáme nezávislý orgán vyšetrovania takýchto policajných postupov, ktorým nemusíme dôverovať. Čiže na rozdiel od ministra vnútra, vy policajnú inšpekciu nepovažujete za nezávislú? Ona nie je, nie, že ja ju nepovažujem, ale nie je nezávislá. Tým, že spadá pod ministra vnútra? Áno, áno, aj svojou náplňou, lebo tie postupy preskúmavajú policajti, aj tým, že patrí pod rezort, ktorý je politicky zodpovedný za činnosť policie. Dobre. Takže je tam aj personálne prepojenie tej zodpovednosti, čiže atribúty nezávislosti toto nemá. Ale teraz hovorí, že v kombinácii, keď máme podozrenie a často aj konštatujeme, že došlo k zneužitiu policajnej sily
a zároveň nemáme zabezpečené nezávislé vyšetrovanie takéhoto prípadu a zároveň nemáme zabezpečené, aby ten, kto sa cíti obeťou takéhoto postupu zo strany štátu, mal dostupný nejaký prostriedok za zosúčinenia, efektívny. Niekde, kde sa môže odvolať, brániť, sťažovať a tak ďalej. Tak to je zle. Zle nastavený systém, ktorý určite bude musieť Slovensko riešiť, pretože v tomto smere sa stávame možno ojedinelou krajinou. Je tu stále ten jeden konkrétny príklad, o ktorom ste hovorili, istého muža, ktorého zatkli policajti, pred zatknutím nejavil známky nejakých zranení, po zatknutí aj na základe lekárskych správ tam boli tak fatálne zranenia, že áno, až na to, že sa to opakuje tretí rok a vždy sú zo pár takýchto prípadov. A nie len tento typ porušení základných práv, ale aj iné. No ja som chcel dodať, že najmä áno, sú to aj takéto prípady. Napríklad po tom videu, ktoré zverejnil Nový čas, áno. Tá druhá časť policajného zásahu ešte z leta minulého roka, no tak v tej dobe tí ľudia skutočne, keď vidia niečo také, áno. Ako traja príslušníci, našej polície na zemi kopu človeka nechutným, brutálnym spôsobom. No, tak to sú asi takéto zásahy, ale aj také zásahy, keď ako bolo v tej romskej osade, proste aj toto, čo teraz ste spomenuli, že všetko to má spoločného menovateľa, že sa nepreskúma nezávisle takýto postup polície a vlastne neprijímajú sa opatrenia, takže postupne polícia vlastne stráca dôveryhodnosť, ale aj štát. Samozrejme, nakoniec na to upozorňujú aj jednotliví predstavitelia nášho štátu, napríklad prezident republiky a tak ďalej. Ale len ešte by som chcel povedať, že ďalšie také závažné porušenia bolo, že sme zistili existujúcu diskrimináciu v školstve, vo vzdelávaní detí. A nie len tých, ktoré sú z vylúčených osád a ktoré majú jazykovú bariéru, ale aj napríklad deti so zdravotným postihnutím. Zistili sme vlastne určitú diskrimináciu u seniorov, ktorí si naozaj nevedia poradiť, lebo nemajú rovnoprávne zabezpečený dostupnosť k sociálnym službám. A mnohé takéto závažné zistenia boli predložené v priebehu tých 5 rokov Národnej rade. Takže má čo robiť Národná rada? Má. Ja by som sa, a nie len ona, ale aj vláda a ďalšie orgány našej štátnej správy verejnej, ale aj v regiónoch, nie len v tom centre, ja by som snáď k tomu dodal ešte to, že keď už teraz ste načali také, že dobre, poďme aj bilancovať, ale povedal by som aj to, že som si vytiahol jeden z posledných citátov, myslím, že aj sa týka aj včerajška, tak hovoríte, že práve na tie reakcie, to, čo sme začali, lebo skutočne sme boli často svedkami toho, že ste vystupovali pred prázdnou Národnou radou Slovenskej republiky. Keď prišlo k nejakému hlasovaniu, tak ani len neboli ochotní zobrať na vedomie tú vašu správu. Pamätáme si situáciu, keď ste boli prizvaná na rokovanie vlády, ale vám nebolo umožnené vystúpiť. Čiže takéto nezmysly z pohľadu teda jedných orgánov voči druhým. No a na to hovoríte vy, že vládni poslanci si teda počas toho vášho mandátu a tých zistení, ktoré ste najmä teda prezentovali, si zatvárali oči pred kritikou ich vlády, čím vlastne porušovali práva ľudí. A to je podľa vášho názoru veľmi zaostalý postoj v demokraciách, to podľa vás nebýva zvykom. Tak to by ste charakterizovali ten 5-ročný mandát, že skrátka nejaký boj verejného ochrancu práv, na druhej strane proste slepí a hluchí poslanci parlamentu alebo predstavitelia jednotlivých štátnych inštitúcií? No tak dá sa to aj takto zovšeobecniť, pretože keď si preberieme tie jednotlivé správy, ktoré som parlamentu dávala, tak verejný ochranca práv ich dáva poslancom na vedomie a dáva im poznatky o svojich zisteniach, o porušeniach základných práv, ktoré spôsobili orgány tohto štátu. Áno. Preto, aby Národná rada využila svoju kontrolnú funkciu voči vláde a zároveň svoju legislatívnu iniciatívu, aby v kombinácii buď zmeny právnych predpisov alebo vymáhania plnenia právnych predpisov od vlády robila opatrenia. Uh-huh. No a takto to je bežné v normálnych krajinách demokratických, ktoré majú zriadeného verejného ochrancu práv. Prečo alebo takúto, takýto orgán. Prečo? Berú to nejak osobne? Že... Myslím si, že sa prejavilo v tých posledných rokoch to, že vystúpenie verejného ochrancu práv, ktorý to má v náplni práce poukazovať na tieto nedostatky a domáhať sa napraviť, zo zákona, sa bralo skôr ako kritika,
nejaká, hej, ktorú si radšej nebudeme všímať a nie ako podnet na zlepšenie fungovania demokratického štátu. Čo sa vlastne očakáva? Nevnímali ste to aj tak, že povedzme nemôžu zabudnúť na to, že ste sa ombudsmankou stali tak, že ste vlastne vystúpili z vtedajších politických radov, z vtedajšej SDKU? No, nedá sa nič vylúčiť, ale podstatné je to, že tie zistenia verejného ochrancu práv sú také, ktoré sa dotýkajú fungovania demokratického štátu. Čiže teda, vy odmietate, keby niekto vás začal obviňovať z politikárčenia, čo vás aj desiatkykrát vládni politici obvinili, tak toto odmietate. Vyzerá to tak, že som hej? tu jediný taký človek v Slovenskej republike, ktorý od rána do večera politikarčí. Ja som naozaj nebola ani členkou žiadnej politickej strany a samozrejme, fakt. Že každý funkcionár, ako je aj verejný ochranca práv, sa stane týmto funkcionárom iba vtedy, keď ho zvolí Národná rada. Áno, Národná rada hovorí, že 15 poslancov najprv vás musí navrhnúť. A Národná rada je politický orgán, čiže tak dostať sa do tej funkcie iným spôsobom, než byť navrhnutý vlastne politickými zástupcami sa ani nedá. Dobre, skúsme otočiť tú kartu, pretože chcem sa vás opýtať, že či to bolo teda skutočne celé len o tom, že vás nepočúvali, alebo aj o tom, že došlo, povedzme, k nejakým nápravám po vašich zisteniach a fakt je, že k mnohým nápravám došlo, aj keď asi budete konštatovať, že muselo v Dunaji a v Hrone a vo Váhu a vo všetkých tých našich riekach a potokoch pretiec dosť veľa vody. 754 porušení základných práv z celkového počtu 9000 podaní za týchto 5 rokov ste zaevidovali. Ja by som možno tú otázku začal konkrétnejšie. Možno vás teší, že súčasná vláda má v programe legislatívnych úloh aj oddelenie policajnej inšpekcie od priamej nejakej zodpovednosti ministerstva vnútra alebo priamej kontroly ministerstva vnútra. V tomto momente sa rozpráva niečo o tom, že by na prokuratúre generálnej vzniklo niečo, možno ako bola kedysi, ja neviem, vojenská prokuratúra, skrátka nejaké oddelenie, ktoré by sa venovalo teda iba tomu, že by kontrolovalo tú policajnú inšpekciu alebo niečo také, tak to vás asi teší, hej, že... Tak povedzme takto, že je to podľa mňa úlohou verejného ochrancu práva, aby ak sa nepríjmú opatrenia, ktoré sa týkajú naozaj závažných porušení zo strany štátu, tak musí to opakovať a musí vytvárať tlak. Aha, čiže zámer, ak som našiel vo vašich správach, povedzme, áno, rovnaké veci jeden rok a potom aj o dva roky. Lebo to sú také závažné zásahy do základných práv, ktoré si štát demokraticky nemôže dovoliť. Čiže musí ten verejný ochranca práv tlačiť na to, aby tie opatrenia boli prijaté. V niektorých krajinách to trvá kratšie, niekde treba ako u nás aj 2-3 roky proste tlačiť. Priemer, hej, že kým začnete a naozaj považujem za aj úspech verejného ochrancu práv, že nakoniec proste ten nedostatok nezávislého vyšetrovania policajných postupov sa stal vážnou otázkou, až takou, že museli si to dať do programového vyhlásenia vlády. Presne a nie tak. Je to jediný prípad, kedy štát potom po tých 2-3 rokoch v tých vážnych veciach zareagoval. Tak povedzte, nech počujeme to ovocie, tak povediac. Ale chcem ešte povedať, že proste aj v tých prípadoch, keď tie opatrenia neprijal, tie systémové veci, myslím, tak ich bude musieť prijať, lebo tie zistenia sú naozaj závažného charakteru. Tak mnohé veci... Rozdielme na dve časti. Prvá časť. To, čo si myslíte, že počase po rokoch prešlo a aspoň čiastočne alebo úplne sa napravilo. A tá druhá vec, to, čo hovoríte, na čo sa čaká a na čo teda... Ak rozumiem správne, čo mu hovoríte, bude musieť tlačiť aj pani Patakijová. No ja myslím, že aj tieto mimoriadne správy, ktoré som dala v poslednom čase do Národnej rady a neboli ani zobraté na vedomie, sú také, jedna sa zaoberá týmto zneužívaním moci silovej, druhá sa zaoberá vážnymi nedostatkami v sociálno-právnej ochrane detí a v nastavení toho systému. A takisto aj tá diskriminácia vo vzdelávaní, všetko sú to veci, ktorými sa už budú zaoberať aj vonkajšie orgány mimo Slovenskej republiky, čiže ten spojený tlak potom vlastne donúti ten štát, aby robil opatrenia a aby naozaj dodržiaval základné práva a slobody a nastavil svoje fungovanie tak, aby k porušovaniu nedochádzalo zo systémových dôvodov. No? Lebo tých 754 4 porušení to bolo v individuálnych prípadoch. Áno, to som nepovedal, napravy dejú častejšie. A v pohode. Hej? Ale v tých systémových veciach, ktoré sú naozaj najzávažnejšie, tak tam sa tie opatrenia teda rodia veľmi ťažko. No dobré, ale z toho, čo ste zverejnili vy, keby som len pár vecí zobral, hovoríte, že sa podarilo dosiahnuť napríklad zmenu
nedobrého, nespravodlivého systému vdovských, vdoveckých dôchodkov. Áno, hovoríte dôchodcov. Takisto, že aj na základe vášho tlaku vláda plánuje realizovať úpravu penzií starodôchodcov, že ste žiadali upravovať súdne konania práve v tých prípadoch, kde sú rodičia deti, aby tie deti skutočne mohli byť súdcom vypočuté. Takisto, že tie kamery pri zásahoch, že si to nakoniec ten kamery minister vnútra osvojil. Kamery pri zásahoch, ale aj strávne pre reedukačné a iné zariadenia. Asistenti do škôl. No čiže je toho dosť v podstate. Je toho dosť, ale dobrý verejný ochranca práv musí trvať na tom, aby sa tie systémové veci naozaj dali do pohybu. No čiže, dajte aj také odporúčanie možno pre pani profesorku, ktorá po vás nastúpi, že kde tlačiť. Ona už povedala, že chce aj tú vymožiteľnosťou práva sa zaoberať aj takými vecami, ale čo by ste jej odkázali vy takto verejne? Myslím si, že ona keď si naštuduje veci a keď dostane podnety na stôl, tak si určí svoje priority, jasné, ktoré bude riešiť. Čo myslíte, že treba myslím si, že bude pokračovať v týchto veciach, ktoré som dávala ja v poslednom období. Tieto tri, ktoré som tu spomenula, uh-huh. ktoré už aj z toho zahraničia iné inštitúcie budú riešiť, čiže tam sa musí spojiť pri tom riešení aj ona a zapojiť do ňoho. A možno ochranu životného prostredia ešte, ktorú sme začali teraz v poslednom období. Áno, s malými elektrárňami na riekach. Bude to potrebné riešiť, pretože to naozaj presahuje našu generáciu. Dôverujete jej? Lebo ona sa pekne o vás vyjadrila v médiách. Áno, aj povedala, že si váži vašu prácu. Bude to dobrý ombudsman? Ja myslím, že bude iný samozrejme, ale asi bude tiež dobrý. Dobre, ja som na začiatku povedal, že napriek tomu, že je to náš posledný rozhovor, keď ste verejnou ochrankyňou práv na Slovensku, dúfam, že nebude úplne posledný, ale predtým, ako ste boli v parlamente, ste boli dlhé roky súdkyňou slovenskou. Na súdy asi sa už vrátiť nemôžete. Ak sa môžem spýtať takú osobnú otázku, čo idete robiť teraz, pani Dubovcová, po skončení mandátu? Všetci sa ma pýtajú, ja sa už teším na to, že pôjdem domov a že budem sa teraz zaoberať naozaj tomu, čo som čiastočne zanedbával, lebo som 5 rokov cestovala Bratislava, Bystrica, tak najprv sa usadím a potom sa poobzerám. V Bystrici alebo v Bratislave? V Bystrici. Bystrici. No dobre, tak verím tomu, že aj z Bystrice prídete do Bratislavy niekedy, lebo tieto témy, ktorým ste sa venovali, budeme riešiť, dúfam, aj s novou pani ombudsmankou, ale snáď teda aj s vami niekedy, možno taký pohľad naspäť, alebo to, ako sa to celé vyvíja. Čo vy na to? Tak veď veľkú časť života človek, ako ja, strávil v Bratislave, takže myslím si, že nie je taká vzdialená. Nie. Beriem to ako, že súhlasíte, že prídete. Pani Dubovcová, veľmi pekne vám ďakujem aj za to, že ste teda chodili ku nám do relácie počas vášho mandátu. Samozrejme, želáme vám všetko dobré. Dnes ešte stále verejná ochrankyňa práv, ombudsmanka Jana Dubovcová. Veľmi pekne ďakujem, že ste boli a príjemný deň želám. Ďakujem aj ja. Dovidenia.